Čaute, toto je Enderman Team a toto prvého splaya na túto píčovinu, Minecraft. Teraz pred chvíľou si hovoril, že to je dobré. No? A však, ja tento tu hovorí, že to je píčovina, a tak keď... Keď je to pičovina, tak dajte dislike. A keď to je dobre, no tak dajte like. Dislike. Ne! Like! Takže, dáme si už môj survival trochu rozhratý. To by si mal začať znova ty všetko. A tuto už mám naťažené kokotiny, aj tuto. A seká sa mi to. Haha. Toto mám takúto postielku, nevypočítané. Tuto mám takéto. A toto je môj celý dom. Tá je moja trapka. Nestával to on? Asi, na čo by som to stával? Asi, aby si mal nejakého mobu. Ale hento som ja staval. Toto som staval. To je pofiderný bazén. Tento tu kopíruje Expla, až sa nevadí. Aj ty si to hovoril raz. Pofiderný, ale nie hento, keď som natáčal. Nie, vôbec. Sú nejaké, keď sme natáčali. Ukážeš mi ich? OK. Ja som to vtedy nevydal, lebo vtedy som nemal aktivovaný účet ako dobre. Vyše 15 minút. Takže toto tu budem musieť mať schody. Tak si idem pre schody. Pozri. Moja postava, neviem prečo ju mám takúto. Lebo jemu to dalo automaticky. Posledný Minecraft. Čo hovorím? Ale sa mi ľúbi ten skin. Čo si robíš, keď sa na to pozeráš? A prvýkrát točíme toto. Víte, mám málo schodov. Kurva. Ty nadávaš. Tak nevadí, keď mi to nevyjde. Wingardium Leviosa, motherfucker. Predáš mi tú paličku? Nie. To je zacné. Lebo ja mám takú paličku a šteca. Mne to vyletelo. Mne vyletel štetec. A ja o tom viem, kde je. Aha. Tu je to. Môžeš sa make-upovať. What the fuck? Luxusne to vyzerá. No, nus. Zober si, že takto ideš. Toto sú sakra schody. To Kde sú, musíš skákať, áno. to sú luxusné schody. Kurva. Prestaň to búchať, to je môj let's play. A ozaj je to prvý part, som zabudol povedať. Oh yeah! Išlo mi to. Debil, ty si to fakt roztrhal? Neroztrhal. To čo tu je? Kurník. Poďte do To riči. som neroztrhal. Jura. Ale by to bolo zaujímavé, keby sa ti to podarilo. Áno? Chcel by si to? Dobre. Poďme teraz o takto vyťahnúť. To je možno hrubé. Aha. To máš, nemusíš toto otvárať, stačí. To je Mighty. Ozaj, ja som ani povedala, že som Mighty. Asi podľa názvu môjho channelu. Asi budem Mighty. Či Wacky City, ako tento vedľa. To nie sú určite.
A čo si? Vagabund. Čo to znamená? Neviem. Kurva, som to zle vymyslela. No nevadí, bude to takto. Nie som žiadny Minecraft ani gamer. Ani gay som nie je pravda, že? Nepodobá Som sa. nevedel. A točíme to, lebo sa nudíme. A neviem, či to ešte odovzdám. Povedal, že to odovzdáš. Ja povedal, ale nepotvrdil som to. A robíme si práve toto. Neviem, čo to je, ale to pekne sa mi to ľúbi docela. Čo to je? Jemu sa všetko obyčilo postavať. Áno, Kiko. No tak ty si Applejack. Áno, ako na Skype. Dajte si ho. Ne. Dajte si ho. A play Jack. Ne. A teraz si už mení meno. Ako vieš? Tak vyšlo. Ty debil. Si to chcel? Ale aby si dal do toho dieru. Do toho kelinka. Ja? No to? No problém. Nie, takto z boku. OK. Neviem, čo tu robíme docela. Ale to je taký prvý part. To si je môj video, môj Á, hovno. tento. Do prsta. Kurník, ale nebuchaj dostala tak moc. Tak, to bolo také krátke. 7 minút. To celkom bylo rýchlo. Nuda rýchlo prebieha. A musíme sa baviť, jak sú prásky. OK, tak čaute! Čas!